Áno, počujeme sa. Ďakujem pekne za odovzdanie slova. Čiže tu zúčastneným všetkým odťahovkárov prajem pekný deň. Aj zo zahraničia máme tu z Maďarska, máme tu jedného zástupcu z Čiech a ja si myslím, že je to prvý ročník a dokážeme túto komunitu našu pozniesť nad všetky udalosti, ktoré sú nekalé v tejto činnosti, čo vykonávame a budeme sa stretávať v priateľskom duchu. Myslím si, že na to, čo sme dokázali za tých 20 rokov, čo robíme, sa vypracovať do takejto roviny a nasledovať, v tom chceme ísť naďalej. Myslím si, že podujatie tohoto typu ešte nebolo, aspoň vo východnom bloku, a formou súťažných disciplín, kvázi merania si síl, ja si myslím, že absolútne nie je nikde. Sú len statické ukážky na výstavách aj za mlákov. Čiže myslím si, že zážitok tu bude aj technického rázu, ako aj priateľského a všetkých vás tu vítam a užite si to. Odovzdávam slovo Jurajovi Judinovi, ktorý je tiež postihnutý diagnózou ako aj ja, ktorá sa volá odťahová služba. Dobrý deň všetkým. Hovorí sa, že každý má toľko priateľov, koľko si zaslúži. A ako vidím, my sme si zaslúžili dosť, takže vitajte a cítite sa tu ako doma. Každý je sám sebe pánom so svojou technikou a myslíme si, že nám tu každý predvedie to, čom je majster a čo vie najlepšie. Takže vitajte a dám vám slovo ešte Janka Benčíka, ďalšieho organizátora. Ja vás všetkých pozdravujem, ja veľa rozprávať nebudem, lebo kolegovia moji sa dozvykecali. Takže všetci si prajme, aby nám vyšlo počasie. A pozrite sa, odťahovky prichádzajú, jedna radosť. Takže dúfam, že tým, že je to prvé podujatie tohto druhu, že bude pekné, lebo hoďky sa už, čo je prvýkrát, nikdy sa nebude opakovať. Zapamätajme si túto udalosť a verím tomu, že sa stane táto udalosť tradíciou, budeme v nej pokračovať a keď sa stretneme niekde na ceste, tak si blikneme, pustíme majáčik, pozdravíme sa a o tom toto všetko je. Takže vítam ešte raz aj z Maďarska, Sziasztok Emberek, Pécs, Sziasztok, Čechy tu máme, čau z Líňaku, no a ideme sa baviť. Prajem príjemnú zábavu. Výborne, priatelia, takže chlapci, dole klobúk, ktorý nenosím, mám šiltovku pred týmto, čo ste tu spáchali. My tu zvykneme mať troška takých nižších aut a menších aut, veľa, riešime tu zrazy, ale takéto niečo som ešte ja osobne ani len nezažil, takže veľmi sa teším na dnešný deň a týmto pádom aj ja spoza mikrofónu pozdravujem všetkých vajčákov, ktorí si môžu povedať, že nás majú na háku, keď nás majú zavesených. Takže priatelia, a ja vám prajem krásny zážitok z dnešného dňa a ja opäť a zas pozývam naše mažoretky a ich druhé vystúpenia. Pozor priatelia, Laci vybral, že táto pesnička bude špeciálna hymna tejto akcie. Babi si na to nacvičili choreografiu, takže ešte raz veľký potlesk pre mažoretkový súbor Mladosť.